Navštíviť kino dvakrát v jeden deň, kde si najprv pozrieš rozprávku a potom dramu, je v pohode, nie? Všetko, co začalo na Hlavnej ulici v mojich milovaných Košicech, kde som si išiel požičať od kamoša MacBook na strih videa. Uvidíme, ako sa mi bude páčiť. Odtiaľ som utekal do kina Stereo v košickom obchodnom centre Galeria, kde som začal tento minimaratón Pixarovkov skokaní. Film bol od začiatku veľmi dojemný, s veľmi peknou myšlienkou o našom vzťahu k prírode, ktorý bol miestami trochu kostrbatý, ale rozhodne stojí za pozretie. Je to jedna z tých lepších Pixaroviek za posledné roky. Po filme som mal ešte nejaký čas, ktorý som využil na moju druhú najobľúbenejšiu činnosť, a to je jedlo. V Batavu som si dal Saigon Kura, ktorý mi poradil kamoš, a mne to zmenilo život. Je to nebezpečenstvo. Môjmu dobrému kamošovi sa má narodiť o chvíľku syn, takže Ujo Noro odbehol kúpiť aspoň malú pozornosť. Druhým filmom v rámci tohto dňa bola Nevesta od režisérky Maggie Gyllenhaal s herečkou Jessie Buckley a Christianom Baleom. Poviem to asi takto, tento film bol veľmi ambiciózny a experimentálny po viacerých stránkach s perfektnými hereckými výkonmi, no ultimátne padal na vlastných ambíciách a pôsobil skôr chaoticky a bez nejakého hlbšieho zmyslu. A tento deň som ukončil editom videa, ktoré práve pozeráte.